Áno, už ste určite zistili z názvu videa, že končím s týmto kanálom. Áno, končím preto, že mám na ňom málo odberateľov a je určite hnusný. To bol môj prvý kanál a potom som mal nejaké inakšie, na ktorom zase neboli žiadne videá a bolo to strašne blbé kanály to boli. Tak teraz som začal nový, na ktorom mám zase, asi nemám žiadny odber, ale prosím vás o odber. Toto video zdieľajte, že končím YouTube tento channel. Nebojte sa, tu vidíte obrázok bye, že dovidenia a pod tým obrázkom by ste mali mať link na môj nový kanál, tak prosím kliknite a dajte odber a dajte like tomuto videu. Nemusíte dávať lajky na tento channel, lebo tento channel skončí. Stále bude tam, môžete si pozerať videá, ale ja už na ňoho nič nové odovzdávať nebudem. Tak, majte sa krásne a dovi.